Čaute, vyskúšame niečo nové. Takto si spríjemne cestujú do roboty. Zaujímal by ma váš názor na novú Lorcanu, čiže Azurici. Čo si o tom myslíte? Aké sú ešte hodnotenia po spustení tohto predaja? Ja som si kúkal nejaké ceny kariet a docela z toho, jak bola Lorcana v prdeli, vyzerá to, že touto edíciou by sa im mohlo trošku podariť sa zdvihnúť. Ten look nových enchantiek, to je tak na koment, že je tam viac táborov ľudí, ktorí si myslia, že je to hrozné, ale tie enchantky nevyzerajú vôbec zle. Ja si myslím, že tá Lorcana trošku pracuje aj na tom, čo s tým ďalej. Ale tak môže to byť len môj názor. Mne sa to osobne páči. A všade vo svete, mimo Slovenska, tá Lorcana ten úspech a hype ešte stále má. A tá hráčska komunita to docela podporuje. A myslím, že aj hráčska komunita na Slovensku, čo sa týka nejakých cien kariet, začal som niečo z toho, čo mám doma predávať. Tak vidím, jak sa hýbu v podstate teraz karty foilové, jak sa hýbu karty super rarky a dokonca aj tie commony, ktoré sú vo foil verzii, aspoň tie hrateľné, majú docela slušné ceny. Takže určite komentujte, že či sa mýlim, alebo myslíte si to isté. Určite tu máme ľudí, ktorí sa zaujímajú aj o to, ako urobiť peniaze z toho, že si kúpia box a celý ho predajú. Ja osobne by som ešte vyskúšal v podstate tú možnosť tých ETB, kvázi ETB od Lorcany, nakoľko je to taká lepšia cesta toho, že predsa len v tom case by mala byť jedna enchantka. Samozrejme, nie je to pravidlo, tak jak sa stalo nám, že sme otvorili celý case a tá enchantka tam nebola. Ale tým, že v tých kvázi ETBčok alebo ETBčkách ten pull rate nie je taký, že čo tam presne má byť. Nikto neočakáva, že by tam mala byť enchantka alebo nemala. Je to taký hop alebo trop. Tak ja si myslím, že to by ešte bola možno také zhodnejšia možnosť niečo z toho potiahnuť. Ako tie legendy zatiaľ, ako ten Simba je stále v pohode, tak keď sa bavíme o foilových verziách týchto legendáriek, tak tam je cena úplne kde inde. A není tam ten vizuál tak úžasne premakaný full-artový, jak napríklad pri Pokémone, ale tak asi to není ich nejaká šálka kávy, ktoré by sa chceli držať a možno to hrajú skôr na tú hráčskú komunitu, ktorá u nás na Slovensku nemá nejaké extra zastúpenie. Aspoň z toho pohľadu hráča, ja som hral aj Pokémonov, hral som aj Lorcanu, aspoň nejak tak, že som to skúsil. A celý ten gameplay je už taký dospelý oproti Pokémonom. Nehovorím, že Pokémonov hrajú iba malé deti, to si neodvážim povedať, pretože Pokémonov hrajú práve aj starší ľudia a o tom hovoria aj tie turnaje. Lorcana ešte trošku zaspala s tým, že nemá tie kategórie spravené pre deti alebo pre juniorov, seniorov a masterov. Všetko je to tam a sa mi zdá ešte stále zgrupnuté. Ale čo sa týka nejakých turnajov, tak minimálne to vybavenie a ten pricing je dosť v pohode. Aj tie karty, ktoré sa dajú vyhrať na tých challengeoch, majú nejakú cenu, nedajú sa nejak inak zohnať, takže je to celá zaujímavá cesta, ktorú sa vybrali. My sme na poslednom streame, za čo všetkým ďakujeme, že to skoro celý case. Jeden booster sa otvoril v podstate nejaký byt pre nás, ale
padlo z toho, čo padlo. Sklamanie bolo na konci trošku, že tá enchantka tam nebola. Nejakoľko človek by ju tam čakal. Ale keď si človek pozrie tie ceny tých enchantiek, a aspoň naposledy, keď som to pozeral a riešil nejaké príspevky ohľadom toho, tak tie ceny boli dosť v pohode. Na to, že 6 enchantiek v podstate išlo medzi 400 až 500 eur. Topka by mala byť tá Tiana a že hneď za tým je Ralph, alebo nie je to presný názov tej karty, ale je to Bracket niečo. A nemyslím si, že to bude mať úplný nejaký klesajúci do nekonečna, teraz hovorím jak Maďar, nejakú klesajúcu tendenciu do nekonečna, nakoľko to dno stoja za tým veľkí hráči a aby to oni úplne pustili na dno, nezdá sa mi, že by to tak malo byť. Ale ak si myslíte niečo iné, kľudne nám šupnite nejaký komentár ohľadom toho, že čo si myslíte o tej Lorcane vy, či sa vám to vôbec páči tá Lorcana, alebo čo sa vám páči, či už je to One Piece, či už je to Pokémon, dajme tomu Surging, teraz urobil strašne veľký boom v tomto TCG svete. Ešte väčší boom sa čaká v januári, februári, tak tam uvidíme, čo sa stane. Ale tiež v podstate Pokémon priškrtil trošku tú chase kartu. Nám sa ju ešte šklbnúť nepodarilo. A docela ten pull rate asi má dosť nízko nastavený. Človek si niekedy myslí, že či je tam vôbec tá karta, alebo je to nejaká konšpirácia toho, že ľudia ju dostali, ale to sú úplne blbosti. Takže tiež je to na zváženie, či otvárať trojpaky, booster box, či otvárať NTBčku. No a v tom som si uvedomil, že som vypil telefón. Takže ani tak sa moc nevybil, ale skôr to bolo o tom, že som mal plnú pamäť blbostí a všelijakých vecí. Ale kde sme skončili pri Pokémone a pri konšpiračných teóriách najslavnejších v histórii. Nevadí. Každopádne, ak si to niekto pozrie, kľudne nám dajte názor na to, čo si myslíte vy o novej Lorcane, či sa vám ten set páči. Ja som mal veľké očakávania o Chimmeringu, ale nejak sa to nesplnilo, takže čo si budeme hovoriť. Je možné, že sa úplne milím, a je možné, že sa nemilím vôbec. Investične neviem, či by som išiel do toho a schovával si Casey do skrine, ale zase prečo ne? Možno aspoň nejaký booster box. Sice môže to byť o 5-6 rokov zaujímavé, a možno vôbec. Napríklad aj tie hrateľné karty som sa rozhodol predať už len z toho dôvodu, že predám to ešte kým sa to hráva a má to nejakú hodnotu, než potom, keď to bude stať 10 centov a vykašľam sa na to. A ak by ste chceli vedieť o tom, že kde predávať, jak predávať a kde zistiť ceny, kľudne napíšte do komentov, či o to máte vôbec záujem. Alebo keď aj, tak vieme spraviť nejaké krátke videjko inštruktážne. Takže čaute, držte sa a koment, like, všetko možné, však viete, jak to chodí. Ale hlavne tie komentáre, toto ma zaujíma váš názor na Lorcanu celú, takže čaute.